Moje meno je Martin Spanu. Som počítačový vedec a futurista. Zaoberám sa umelou inteligenciou a budúcnosťou. Možno to poznáte. Potrebujete niečo kúpiť. Zajdete do obchodu. Nakupovanie je pre mnohých ľudí radosť. Dopriať si za zarobené peniaze niečo užitočné alebo pekné. Čo nám ale už takú radosť nerobí, je státie v rade. Nie sme totiž jediní, ktorí radi nakupujú, či niečo potrebujú. Mne osobne dlhé státie v rade vždy pokazí zážitok z nakupovania. Pomôcť s týmto problémom by mohla umelá inteligencia. Vítajte v ďalšom videu, tentokrát o umelej inteligencii v maloobchode. Umelá inteligencia má práve v maloobchode už v súčasnosti veľmi široké využitie. Vráťme sa k názmu problému dlhých radov pri pokladniach. Tomu už bude zanedlho koniec. Nie len, že odpadne státie pri pokladni, pokladne samotné úplne vymiznú. Jednoducho vstúpite do obchodu, a zoberiete si, čo chcete. Poviete si, veď to už sa robí v súčasnosti. Akurát potom vás odvezú na políciu. Áno, teraz hovoríme o krádežiach. Aj tým sa budeme venovať, ale až o chvíľu. Máme na mysli bezpokladňové obchody. V ich prípade ide totižto o legálnu činnosť. Ako náhle vstúpite do obchodu, bude vás snímať množstvo kamier. Ich záznam budú naživo analyzovať systémy založené na počítačovom videní a umelej inteligencii a automaticky vám pridávať položky do vašej virtuálnej pokladne. Po odchode z obchodu sa vám suma automaticky odráta z vášho účtu. V predošlom prípade bez pokladňového obchodu bolo úplne legálne vziať si, čo chcem, nakoľko som za to po obchode z obchodu automaticky zaplatil. Pokiaľ ale niekto v tradičnom obchode niečo bez zaplatenia vezme, je to krádež. A takéto krádeže sú pre malý obchod veľkým problémom. Oberajú obchody o zisk, a zhoršujú bezpečnosť ostatných zákazníkov. Pomôcť by mohla umelá inteligencia. Prakticky identický systém, aký sa využíva v bezpokladňových obchodoch, by mohol byť nasadený aj na prevenciu proti krádežiam. Nepretržite by vyhodnocoval kamerové záznamy rozmiestnené v obchodoch a upozorňoval bezpečnosť na nekalú činnosť v ich prevádzke. Obchody by dokonca systémy na prevenciu krádeží mohli nasadiť ako prvé s tým, že viac menej jednoduchým upgradeom sa dokážu v budúcnosti premeniť na systémy pre obsluhu bezpokladňovej predajne. Poznáte to hľadáte niečo v online obchode, čo by ste potrebovali. Predpokladáte, že bude trvať veľmi dlho, pokiaľ nájdete presne to, čo máte na mysli. Zrazu vám online obchod ponúkne sám od seba niečo presne podľa vašich predstav. Je to dokonalé, presne také, aké ste chceli. Ako to len obchod môže vedieť? Odpovedť je veľmi jednoduchá pretože vás veľmi dobre pozná. Každá návšteva v obchode, akákoľvek aktivita na web stránke, ako napríklad navštívenie inej stránky či nákup, je zaznamenaná. Na základe toho sa o vás vytvára váš profil. Na základe tohto profilu vám je ponúknutý produkt, ktorý zodpovedá vašim predstavám. Častokrát i vám dokonca odporúčané niečo, čo ste ani nevedeli, že ste chceli kúpiť. Vďaka dokonalému poznaniu vašich nákupných preferencií a potrieb vám umelá inteligencia môže poslúžiť ako veľmi dobrý radca. fascinujúcou aplikáciou umelej inteligencie sú virtuálne zrkadlá. Je to forma rozšírenej reality vo forme tradičného zrkadla. Namiesto verného odzrkadlenia vašej podoby vám ale virtuálne zrkadlo podnúkne možnosť zmeniť si, čo na sebe máte. Jednoducho si vyskúšate akékoľvek šaty, kábelky či iný doplnok na sebe, bez toho, aby ste kamkoľvek museli ísť či niečo skutočne fyzicky skúšať. Automaticky sa vám virtuálne šaty prispôsobia telu, čím sa v okamihu zistí presná veľkosť, ktorá vám bude ako uliata. Ak sa vám šaty budú páčiť, jednoducho si ich hlasovým povelom objednáte a za pár dní, či v mestách dokonca do pár hodín, budú u vás. V trošku vzdialenejšej budúcnosti nebude ani to nutné. Vďaka pokrokom v oblasti 3D tlače si totižto tieto šaty jednoducho doma vytlačíte. Do pár hodín od pozretia do zrkadla budete môcť ísť s novými šatami von. Nech už pracuje v predajní či v elektronickom obchode akékoľvek množstvo zamestnancov, žiaden z nich si nedokáže držať v hlave, či niečo na sklade nechýba. Umelá inteligencia však áno. Vďaka informácií o predaji a kamerovým systémom monitorujúcim obchod bude mať skladový systém neustále prehľad o stave zásob. Chýbajúce položky automaticky na skladní. Pokročilé systémy poháňané umelou inteligenciou budú mať dokonca schopnosť predvídať, o aký továr majú zákazníci záujem. Môže sa napríklad jednať o sezónny tovar či tovar na sklade na základe spoločenského sentimentu. Toto predvídanie sa už samozrejme deje aj v tradičných systémoch. Umelá inteligencia však dokáže pracovať s veľkým množstvom dát. Nachádza v nich tvary a korelácie, ktoré by tradičným systémom zostali nepovšimnuté. Vďaka tomu je efektivita jej nasadenia oveľa vyššia. Keď v súčasnosti vyhľadávame na internete, Robíme to drvivou väčšinou pomocou textového hľadania. Jednoducho do textového pola zadáme hľadaný výraz a zobrazí sa nám výsledok. Tí pokročilejší, či možno odvážnejší z nás, skúšajú hľadať pomocou diktovania. Jednoducho povedia, čo hľadajú. Hlas je prevedený do textu a ten sa vyhľadá. Umelá inteligencia nám však umožní hľadať aj vizuálne, teda pomocou obrázku. Poznáte to. Uvidíte niekde niečo, čo vás zaujme. Môže to byť napríklad bytový doplnok u suseda v byte alebo elektronika u známeho. Jednoducho si to odfotíte. Počítač obrázok zanalizuje a nájde vám v online obchode, čo hľadáte, prípadne alternatívy Poznáte to. Bol vám doručený chybný tovar, prípadne s tovarom nie ste spokojní a chceli by ste ho vymeniť. Keď však zavoláte na zákaznícke centrum, čakáte a čakáte, až vás to nakoniec prestane baviť a necháte to tak. V danom obchode však už nikdy viac nenakúpite. S preplnenosťou zákazníckých liniek by, podobne ako v iných oblastiach, mohli pomôcť chatboty. Ideálne v kombinácii s ľudskými pracovníkmi strediska pre podporu zákazníkov. Systém by fungoval tak, že v prípade kontaktu call centra by ste sa najprv dostali k chatbotovi. Pokiaľ by vaše dotazy vedel spolahlivo zodpovedať, boli by ste vybavení. Keby sa predsa len našlo niečo, čo nezvláda, automaticky by ste boli prepojení na živého človeka, ktorý by vám pomohol. S pokrokmi v oblasti chatbotov by týchto prepojení bolo stále menej. Ako sme si ukázali na príkladoch, umelá inteligencia v malou obchode výrazným spôsobom šetrí náklady. Či už zabránením úniku ziskov v prípade prevencie krádeží, alebo znížením nákladov na personál. Takisto môže maximalizovať zisk, ako tomu je v prípade nasadenia odporúčacích systémov. Zvyšovať spokojnosť zákazníkov v prípade použitia chatbotov. V neposlednom rade optimalizovať procesy v obchode automatickou správou skladu zásob. Nič však samozrejme nie je čierno-biele. Všetka táto automatizácia môže mať potenciálne za následok prepúšťanie. Ľudia v spomenutých pozíciách už totižto nebudú potrební, prípadne nie v takom množstve, ako je tomu v súčasnosti. Avšak podobne ako tomu bolo v minulosti, vďaka preškoleniu si dotknutí ľudia môžu nájsť prácu. Táto práca bude podľa môjho názoru lepšia a zmysluplnejšia ako tá, čo robili doteraz. Veď keď ju dokážu robiť stroje, prečo by ju mali vykonávať ľudia? Vďaka tomuto postupu sa celkovo zvýši produktivita v ekonomike. To bude mať za následok všeobecné zvýšenie životnej úrovne všetkých vrstiev obyvateľstva. Nasadenie umelej inteligencie bude mať aj ďalší kladný výsledok. Zvýšenie kvality tovarov a služieb. Počítače totižto dokážu pracovať 24 hodín v kuse, 7 dní v týždni, neunavia sa a nemajú takú tendenciu ku chybám ako ľudia. Chcete využiť potenciál umelej inteligencie v malom obchode? Potom vám odporúčam Microsoft AI Business School. V module AI Business School for Retail sa dozviete, ako definovať stratégiu v oblasti umelej inteligencie pre váš podnik v malou obchode, ako vypestovať firemnú kultúru podporujúcu umelú inteligenciu, ako vám Microsoft uľahčuje prácu s umelou inteligenciou a mnohé ďalšie užitočné informácie. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na stretnutie v ďalších videách.